Program Budúcnosť inak je rozvojový program pre základné školy, pre žiakov druhého stupňa, ktorý je trojročný a rozvíja u žiakov tri základné kompetencie, a to digitálne zručnosti, podnikavosť a mäkké zručnosti. Popri tom vytvára bezpečný priestor, kde deti môžu tráviť voľný čas, kde sa môžu rozvíjať v tom, čo ich baví, prípadne sa rozprávať s dôležitými dospelými, ktorí ich sprevádzajú práve tým životom a tým prechodom na strednú školu. Teraz tu bude také, že oficiálny program pre nich a majú to na štýl, že sa dajú úlohy hrdinu a musia riešiť určité problémy, ktoré nastali v rozprávkovej krajine. Každá z tých disciplín je robená tak, že oni nehrajú proti sebe ako týmy, ale že všetci sú jeden tým, tým Budúcnosť inak, ktorí vlastne sú zomknutí a každý si bude tvoriť vlastnú superschopnosť, s ktorou predstúpi ako superhrdina a dostanú také balíčky pri vstupe, čiže taký pekný ceremoniál. Ja som sa dozvedela o tomto programe od bratranca a on mi vlastne povedal, že keď tu bol prvý rok, že aké to tu je, a mňa to, ako by to hovoril, fascinovalo a povedala som, že ja sa chcem teda chodiť. Je tu aj dobrý kolektív, že aj spolužiaci, aj vy, aj všelijaké aktivity, výlety. Dva dní do týždňa je stále vzdelávací obsah, v rámci ktorého teda deti spracovajú pracovné listy s koordinátorom alebo majú zaujímavé návštevy inšpiratívnych ľudí z praxe, napríklad Michala Meška z Martinusu alebo Mišku Musilovú z NASA, ktorá im teda otvorila trošku dvere do sveta vesmíru, alebo prípadne detská chodia na výlet do okolia v regióne a poznávajú teda firmy, neziskové organizácie, ktoré sú tu aktívne, od ktorých sa môžu inšpirovať. Mňa strašne začalo inšpirovať moje spolužiačky, keď sa snažia napríklad moje dve spolužiačky, že jedna sa začala extrémne učiť, druhá zase extrémne športovať. Podľa mňa je to tým, že chcú dosiahnuť viacej v živote. Mňa to zaujímalo kvôli tomu, že vlastne sa tu taký sebarozvoj na tomto krúžku a vlastne spoznávame sa a vlastne do budúcnosti, ak už sa to volá, že budúcnosť inak, tak mohli by sme zmeniť budúcnosť aj týmto krúžkom.